Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás na tlačovom briefingu Hnutia Slovensko s témou Pokračujeme v pomoci najohrozenejším. Navrhujeme výrazné zvýšenie príplatku na opatrovanie ťažko zdravotne postihnutých detí. Vítam poslancov Národnej rady Slovenskej republiky za Hnutie Slovensko, konkrétne pána Juliusa Jakaba, Anežku Škopovú a slovo odovzdávam predsedovi poslaneckého klubu pánovi Michalovi Šipošovi. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, táto tlačová konferencia sa bude týkať peňažného príspevku na kompenzáciu zdravotne ťažko postihnutých hlavne detí, ktoré majú jednoducho obrovský problém v živote. Vieme veľmi dobre, aké majú ťažkosti opatrovateľia, najmä rodičia, aké sú s tým spojené výdavky a vieme, že pravidelne sa to občas zmýhne v médiách, keď sa stane nejaká obrovská tragédia na Slovensku. My sme sa rozhodli ísť cestou, tak ako v minulosti sme pomáhali rodinám, pomáhali sme slabším, pomáhali sme chorým, jednoducho tým, ktorí si nevedia pomôcť. Mohol by som spomínať aj zákony, ktoré sme v minulom volebnom období, keď sme boli vo vláde, presadili. Či už to bol zvýšený príjem do rodiny, zavedenie daňového bonusu, zvyšovanie prídavkov pre deti. Schvaľovali sme prídavné balíčky najnúdznejším občanom. Vyplácali sme dotácie na humanitárnu pomoc. Znížili sme exekučné zrážky v priemere o polovicu a taktiež sme aj zrušili a zaviedli sme generálny pardon v sociálnej poisťovni. V neposlednom rade sme zvýšili dôchodky dôchodcom 13., 14., aj invalidným dôchodcom. Pre domácnosti sme zastropovali ceny energií a takto by som mohol pokračovať ďalej. Samozrejme, zvýšili sme podporu na bývanie a podporu na auta pre osoby so zdravotne ťažkým postihnutím a taktiež sme zlepšili podmienky pri zákazkách v chránených dielniach. Zaviedli sme aj tehotenský príspevok a toto je pokračovanie pomoci pre rodiny, najmä pre rodiny, ktoré majú deti, ktoré sú zdravotne znevýhodnené. Momentálne vieme, že ten príspevok mesačný je 569 eur a ak máte dieťa do 18 rokov, tak je tam zvýšená suma 100 eur mesačne. Čiže ak máte dieťa takto zdravotne znevýhodnené, tak tá suma je 669 eur. Sme samozrejme v kontakte s rodinami týchto detí a tieto peniaze nestačia na to, aby pokryli všetky výdavky spojené s tým, akú starostlivosť treba vyvinúť pri takýchto deťoch. Veľakrát tí rodičia nemôžu pracovať a musia sa starať o takéto dieťatko a práve preto si myslíme, že je potrebné takýmto rodinám a takýmto deťom pridať. Samozrejme sme si vedomi toho, že rozpočet nemôžeme navyšovať neúmerne, pretože musíme sa držať aj nejakých pravidiel. Preto vychádzame z konzervatívneho prístupu a chceme, aby sa ten príspevok navýšil o 300 eur. Čiže nebude o 100 eur mesačne, ale o 300 eur mesačne. Myslíme si, že ak teraz by sme zahodili politiku a politikárčenie bokom a bavíme sa čisto o pomoci pre takéto rodiny a pre takéto detičky, za takýto zákon by mal zahlasovať každý jeden poslanec Národnej rady. Uvidíme, ako dopadne rozpráva, uvidíme, ako dopadne hlasovania, či sa obmäkčia kamenné srdcia vládnych poslancov a či zahlasujú za aspoň takúto symbolickú zmenu a takéto navýšenie. A osobne som veľmi zvedavý, ako budú hlasovať poslanci za stranu Hlas, pretože mám tu jeden citát novozvoleného prezidenta, predsedu strany Hlas Petra Pellegriniho, ktorý 1. augusta v roku 2023, ešte pred voľbami, sa tejto témy dotkol a povedal a citoval, teraz citujem Petra Pellegriniho: "Vraciam sa z Košického kraja a ešte raz všetkým ďakujem za milé stretnutia. Poviem vám ale aj jeden krátky príbeh. Rozprával som sa s mamičkou v Michalovciach, stará sa o svojho postihnutého synčeka a je s ním výlučne na ošetrovateľskej starostlivosti. Ten syn potreboval ísť do nemocnice a mama tam samozrejme musí ísť len s ním, lebo sám by to nezvládol. Nakoniec táto mama, ktorá dostáva možno 500 eur mesačne na ošetrovanie, musí zaplatiť 200 eur v nemocnici len preto, že jej chorý syn potreboval, aby bola s ním. Toto sú veci, ktoré nemôžeme nechať tak. Musíme podporovať ľudí, ktorí sa starajú o svojich blízkych. Nie vyberať peniaze
navyše pri každej príležitosti. Toto je citát Petra Pellegriniho z 1.8.2023. Odvtedy boli voľby, 30. septembra sa dostali pán Pellegrini k moci s pánom Dankom a s pánom Ficom a my sme nezaznamenali ani na prvej, ani na druhej, ani na tretej schôdzi, že by prišli s konkrétnym riešením, ako pomôcť takýmto rodinám, ktoré majú takéto zdravotne znevýhodnenie detí. Veľa rečí pred voľbami o tom, ako to rodiny potrebujú, ako štát musí nájsť peniaze na to, aby takýmto rodinám pomohol, a po voľbách nič. Najprv rozbili políciu, elitných vyšetrovateľov poslali z roboty preč, potom zrušili špeciálnu prokuratúru, elitných prokurátorov rozprášili, aby nemohli vyšetrovať obrovské kauzy. Teraz sa idú a chystajú sa na RTVS, aby ovládli verejnoprávne médium, a o týchto rodinách a o týchto deťach ani ťuk. Takže keďže vládni poslanci si našli čas na takéto rodiny s deťmi, rozhodli sme sa my v našom hnutí Slovensko prísť s takýmto návrhom a myslíme si, že ak štát má financie na to, aby navýšil o 4 moderné nové stíhačky F-16 v miliardovej hodnote, hoci nám postačuje kľudne 14 stíhačiek, alebo ak štát si myslí, že potrebujeme ďalšie ministerstvo pre ministerstvo, aby Andrej Danko mal ukojené svoje chuťky a mohol podosadzovať svojich nominantov na ministra, na štátnych tajomníkov, objednať si nové nábytky, prenajať si nové budovy, prijať ďalších zamestnancov. Ak si Robert Fico ako premiér dokáže navýšiť mesačne plat o 5 000 eur, paušálne náhrady, samozrejme, že obchádza zákon o rozpočtovej zodpovednosti, a dnes má premiér Robert Fico plat 11 000 eur, tak my si myslíme, že 300 eur navyše mesačne na jedno dieťa, ktoré je zdravotne znevýhodnené, na to by mal štát nájsť peniaze. Preto prichádzame s týmto návrhom zákona. Som veľmi zvedavý, ako sa zachovajú vládni poslanci. Konkrétne ma zaujíma, ako budú hlasovať poslanci za Hlas. Samozrejme aj ďalší, lebo pred voľbami majú kopec rečí o tom, ako treba postihnutým deťom pomáhať, ako treba chudobným a slabým chorým pomáhať. A po voľbách sa na to zabudne. Takže toto je náš návrh. Verím, že všetky politické strany parlamentné, ktoré sa odvolávajú na svoj sociálny pilier a pomoc slabším, sa pridajú, podporia tento návrh a podporia tento návrh novely, aby sa tento príspevok zo 100 eur mesačne na dieťa zvýšil na 300 eur. Čiže o 200 eur mesačne sa navýšil. Ďakujem veľmi pekne. Teraz poprosím svoju kolegyňu, členku sociálneho výboru, pani poslankyňu Škopovú. Nech sa páči. Musíme ísť na výbor. Dobre, ďakujem pekne. Dámy a páni, dovolte mi tiež v krátkosti sa vyjadriť k tejto téme. Nedávna tragédia, ktorá sa udiala na Liptove, poukázala na závažné zlyhávanie štátu. Je nepriateľné, aby ľudia so zdravotným znevýhodnením a ich rodiny sa dostávali do situácií, z ktorých nevidia žiadne východisko a cítia sa bezmocní. Rodiny s deťmi so zdravotným znevýhodnením čelia enormným výzvam, ktoré si bežný človek ani nevie predstaviť. Ťažkým životným podmienkám sa pridávajú aj obrovské finančné náklady na starostlivosť. Je morálnou povinnosťou štátu podať pomocnú ruku tým, ktorí to najviac potrebujú. Preto navrhujeme strojnásobenie príplatku k príspevku na opatrovanie detí so zdravotným znevýhodnením z pôvodných 100 eur na 300. Toto navýšenie by malo priniesť hmatateľnú pomoc pre rodiny, ktoré sa trápia s finančnými ťažkosťami pri starostlivosti o svoje deti. Pomoc najzraniteľnejším by mala byť samozrejmosťou, na ktorej sa zhodneme bez ohľadu na politické presvedčenie. Vládna koalícia sa hlási k sociálnej politike a k pomoci ľuďom v núdzi. Takže očakávam, že tento návrh podporí. Ďakujem. Ďakujem pekne. Teraz je priestor na vaše otázky. Máme otázku?
Búrik, Hospodárske noviny. Ja sa chcem spýtať, že až eventuálne vláda príde s obdobnými návrhmi, ako teraz podporila pri tomto hlasovaní v tomto smere, tak zahlasujete za? My sme vždy podporovali prorodinné riešenia, pomoc slabším, pomoc chorým, pomoc nevládnym. Čiže my určite na takejto téme nebudeme politikárčiť. A ak si vláda nevie nájsť za pol roka čas na to, aby zvýšila takýmto ľuďom príspevok a takýmto rodinám, a potrebujú to kopírovať od nás, potrebujú sa tváriť, že to je ich zákon a ukradnú tento zákon, nech sa páči, nech to robia. My samozrejme, že budeme hlasovať za, lebo je to správna vec a toto malo byť na prvej schôdzi Národnej rady. Tam mali prijať takýto zákon, dnes už mohli tieto rodiny poberať vyšší príspevok. Ak je to všetko, ďakujeme veľmi pekne za účasť na tlačovom briefingu. Ďakujeme pekne. A pozývame vás na ďalší tlačový briefing k hazardu o 13:40.